Čaute. Dostávam otázku od mladých ľudí, že by chceli nakupovať jednotlivé akciové tituly, ale nevedia, ako majú začať. Moja rada je, pokým nie ste vzdelaný investor, pokým sa nevzdelávate v tejto veci, tak ani nezačínajte. Začnite sa učiť, začnite sledovať tú firmu, prečo by ste tú firmu danú mali nakúpiť. V čom je jedinečná, v čom je jedinečný jej biznis model, aké dosahuje výsledky táto spoločnosť. Ja sledujem kvartálne výsledky spoločnosti, ročné výsledky, aké má obraty firma, či klesajú alebo stúpajú, aké sú čisté zisky tej danej spoločnosti. Pozerám sa na to, že či tá spoločnosť tu bude opäť o 10, o 15 rokov a tých ukazovateľov je mnoho. Pokým tieto otázky nemáte zodpovedané, tak určite neinvestujte do jednotlivých akcií, ale nakúpte samotné ETF fondy, ktoré obsahujú aj tieto akcie. Tým pádom nakúpite viacero akcií, diverzifikujete riziko a nakúpite celý trh. Verte mi, viem, o čom hovorím. Som v minulosti tiež išiel bez hlavo do nákupu jednotlivých akcií a bol som viac v strate ako v zisku. Čiže určite to neodporúčam, určite odporúčam sa vzdelávať. Vlak vám určite neujde. A keď už si budete istí a viete, čo robíte, tak potom začnite. Ale skôr určite nie. Pekný deň vám prajem. Čaute.